Čaute, pripravil som si pre vás video, v ktorom vám vysvetlím, ako v troch krokoch efektívne schudnúť. Ak hľadáte čarovné triky, ako schudnúť 200 kg za 2 týždne, tak to video vypnite a snívajte ďalej. No, ak to myslíte schudnutím vážne, a čakáte na nejaký stimul, ktorý vám pomôže naštartovať spaľovanie, možno to príde po dopozeraní tohto videa. Prvý krok je motivácia. Bez motivácie nedokážete ani ráno vstať z postele. Chudnutie si vyžaduje veľkú motiváciu, pretože je to dlhodobý proces, musíte byť trpezliví. Na to, aby ste zmenili svoj život a schudli množstvo kilogramov, potrebujete silnú motiváciu. Silná motivácia vychádza zvnútra. Nie je to len rozhodnutie, ktoré si ráno poviem, že chcem schudnúť, ale je to zmena, ktorá prichádza zo srdca. Musíte nájsť v sebe motiváciu, ktorá vám pomôže zmeniť svoj život. Niekto hľadá motiváciu v iných ľuďoch, niekto v trénerovi, niekto na internete. Každý chce schudnúť z iného dôvodu. Niekto potrebuje schudnúť kvôli kráse, niekto kvôli zdraviu, niekto proste, niekoho to proste baví a robí to súťažne a venuje sa tomu každý deň. Ľudia, ktorých zasiahla nejaká citová udalosť, citová tragédia alebo niečo také, dokázali bez rozprávania zmeniť svoj život a nepotrebovali na to ani trénera, ani Facebook a sociálne siete. A v prípade silnej citovej straty dokážete urobiť veľké zmeny vo svojom živote. Keď stratíte partnera, potrebujete nejakú zmenu. Jedna z možných zmien je schudnúť, jedna z možných zmien je zmeniť si účes, ísť ku kaderníkovi alebo zajsť do fitka a požiadať trénera o pomoc a ten vám pomôže zmeniť váš život, pomôže vám zmeniť vašu postavu a keď sa zmení vaša postava, tak možno, kto vie, zmení sa celý váš život. Ak chcete schudnúť veľa kilogramov, jediná cesta je naštartovať to silnou motiváciou. Tá musí vyvierať z niečoho a ideálne je, ak vyviera priamo zo srdca a z citov. Ak je to len každodenné rozhodnutie, že sa chcete niekomu páčiť, tak to nedopadne dobre. Skôr či neskôr vás ovládnu pudy, ktoré vás prinútia znova sa najesť, prestať chodiť cvičiť. Ak schudnete 50% hmotnosti tela, je to zmena. Je to obrovská zmena, ktorá si zoberie svoj daň na vašom živote. Zmení sa vám celý život. Zmení sa vám zmyšľanie, zmení sa vám doslova všetko. Začnú vás ľudia okolo vnímať úplne inač. Začnete sami seba úplne inač vnímať. Preto je motivácia veľkým krokom k tomu, aby ste schudli. Je to prvý krok, bez ktorého to nezačne. A je to zároveň najdôležitejší krok, bez ktorého to nejde. Chudnúť dokážete aj bez toho, aby ste dodržiavali stravu. Chudnúť dokážete bez toho, aby ste trénovali vo fitku, bez toho, aby ste požiadali trénera o pomoc, bez toho, aby ste to dodržiavali pravidelne, alebo aby ste čokoľvek proste, ale bez motivácie sa nepohnete. Pre niekoho môže byť motivácia zdravie. Hej. Zistíte, že ste chorí, máte nejaký zdravotný problém, ktorý vás vystraší a ráni vás to. Chytí vás to za srdce, takáto rana môže byť pre vás silným motivátorom, silný stimul, ktorý dokáže vyprovokovať chudnutie. Dokáže vyprovokovať vo vás pocit niečo zmeniť, zmeniť svoj život. Veľmi silný motivátor je aj komplex. Komplex zmenej cennosti, komplex toho, že som škaredý, komplex toho, že som tučný, komplex toho, že som nepochopený. Chcete sa páčiť iným ľuďom? Chcete sa zmeniť. Chcete zmeniť svoj život, aby ste sa im páčili. Aby ste sa páčili ľuďom na okolí, vo svojom okolí. Chcete sa páčiť svojej rodine, nájsť si dobrého partnera, ktorý vás bude brať ako príťažlivú osobu a zároveň ako
človeka, s ktorým môže dlhodobo žiť, dlhodobo fungovať a existovať. Tento komplex vychádza taktiež zo srdca. Je to rána, ktorú si človek vybuduje skúsenosťami zo života a zanechá to v človeku stopu. Zanechá to v srdci stopu, ktorá dokáže vytvoriť vo vás silný pocit a potrebu zmeny. Niekto si svoje komplexy rieši kúpou nového auta, niekto kúpou nového mobilu a niekto proste chce schudnúť, chce zmeniť svoj život, chce schudnúť 30, 40, 50 kg. A to je veľká vec, to je človek začne úplne inač vyzerať, úplne sa začne inač cítiť. A je to veľká vec v jeho živote. To bol prvý krok, ktorý som vám chcel povedať, bez ktorého sa nepohnete, a na ktorý treba dávať veľký dôraz, motivácia. Vytvoriť si motiváciu každodennú, vytvoriť si dlhodobú motiváciu, vytvoriť si nejakú víziu, čiastkové ciele, ktoré vás budú poháňať dopredu, postupne si ich spĺňať a makať na sebe proste. O tom to je. Ak ste nabití motiváciou a máte chuť už konečne niečo so sebou robiť, potom prichádza na rad druhý krok. V druhom kroku vám odporúčam nájsť si trénera. Ale pozor, nie je tréner ako tréner. Dajte si pozor na tých kvázi trénerov, ktorí majú víkendové kurzy a dvojdňové skúsenosti s činkami, vám nasľubujú hory doly a v skutočnosti vám len poškodia. Zničia vám zdravie, zničia vám svaly, zničia vám život. Tréner a jeho skúsenosti by vám mali pomôcť v napredovaní, v získavaní skúseností s cvičením, so stravou. Mal by vám vysvetliť, ako sa správne stravovať, ako nehladovať, ako nedietovať. Napriek tomu, že poznáte komplet teóriu stravovania a trénovania, ešte neznamená, že to dokážete robiť aj v praxi. Na to je tu tréner, ktorý vám ukáže, ako cvičiť, ako správne cvičiť, ako dýchať. Ak si myslíte, že trénera nepotrebujete, tak sa mýlite, pretože každý potrebuje trénera. Dokonca aj mistr Olympia, najlepší kulturista na svete, potrebuje trénera, aby sa posúval. Bez napredovania nie sú výsledky, pretože doba sa posúva, každý chce byť lepší, každý chce byť silnejší, každý chce byť štihlejší a bez toho, aby ste sa neposúvali, nebudete mať výsledky. Tvrdá drina a odhodlanie, to je základ každého napredovania. Tréner to za vás neodmaká, to si zapamätajte. Ak ste začiatočník, tak v tomto prípade je tréner absolútnou nevyhnutnosťou. Bez neho sa nepohnete. Strava, tréning, psychická podpora, motivácia, to všetko vám dokáže poriešiť tréner, ak je samozrejme správny tréner. Služby trénera sa netreba bať použiť, pretože na to sú tu tí ľudia, ktorí sa tomu venujú. Venujú sa vám, venujú sa ľuďom, ktorí to potrebujú. Preto to robia. Pozor na ľudí, ktorí chcú z vás iba vyťahať peniaze. Na to si treba dať veľký pozor, pretože v dnešnej dobe je tých trénerov veľa. Sladké reči a sľuby vám nepomôžu schudnúť. Pomôžu z vás iba vyťahnuť peniaze. Bez tvrdej driny, bez toho, aby ste sa do toho tvrdo opreli, nedokážete schudnúť. Tento druhý krok zahŕňa stravovanie, tréning a suplementáciu. V tom všetkom vám vie pomôcť tréner. Ak neviete, ktorému trénerovi máte veriť, pozrite si jeho históriu, pozrite si jeho skúsenosti. Tréner, ktorý má za sebou tisíce klientov, ktorí schudli neskutočné množstva kilogramov, to je tréner, ktorý vám zaručene pomôže tiež schudnúť. Keď pomohol tisícke ľuďom pred vami, tak pomôže aj vám. Dobrý tréner nemusí mať tisícky klientov na to, aby vám vedel pomôcť. Môže mať aj vlastnú skúsenosť, môže mať skúsenosť s pretekármi zo súťaží, môže mať skúsenosti s vlastnou rodinou a najlepší tréneri sú tí, za ktorých hovoria ich výsledky a nie oni sami. Ak vám spokojný klient odporúči svojho trénera, je veľmi pravdepodobné, že ten tréner bude dobrý. Máte skúsenosť s dobrým trénerom, odporúčte ho svojim známym, ktorí to potrebujú, pretože dobrého trénera dnes treba hľadať. Trénerov je na trhu toľko, že si z nich môžete vyberať, preto to treba využiť. Vyberajte si toho správneho, vyberajte si toho, ktorý má skúsenosti. Správny tréner by mal dobre vyzerať, nesmie vyzerať horšie ako vy. Ako nájsť trénera? Trénera nájdete vo fitku. Jednoducho choďte do toho fitka,
poobzerajte sa, popýtajte sa. Vo fitku vám určite povedia, kde majú akého trénera, ktorý má aké skúsenosti, ktorý má koľko rokov za sebou, koľko otrenovaných, koľko má odsúťažených súťaží. Prácu s trénerom si musíte užívať, nesmie to byť vaše utrpenie, musíte byť spokojní so spoluprácou. Vyberte si trénera, akého chcete, trénujte so ženou, trénujte s chlapom, vyberte si niekoho, kto vám vyhovuje, nájdite si človeka, ktorý je vám sympatický. Niektorí vám nemusia byť sympatickí, ale môžete s ním dobre vychádzať. Niekto vám môže byť sympatický a nemusíte s ním vychádzať. Niekomu môže vyhovovať tento tréner, niekomu tento. Každý má osobnú skúsenosť inú. Niekomu vyhovuje viac žena, niekomu vyhovuje viac muž. Na to, aby ste dosiahli svoj cieľ, vám jednoducho tréner pomôže. Bez neho sa nepohnete. Tréner vám to uľahčí a urýchli. Tretí krok za úspechom v chudnutí je systém a konzistentnosť. Vo všetkom, čo robíte, musíte mať systém. Celý deň si svedomito naplánujte, rozvrhnite, urobte si denný režim a pravidelne ho opakujte. Opakujte dookola, deň čo deň. Naplánujte si, kedy budete vstávať, kedy budete mať raňajky, naplánujte si obed, naplánujte si večeru, naplánujte si, kedy budete trénovať. A toto všetko dennodenne opakujte. V tom tkvie úspech. Chodievajte spávať v rovnakú hodinu, každý večer. Dodržiavajte makroživiny, dodržiavajte pitný režim. Váš život možno bude trochu stereotypný, ale ušetrí vám viac času na dôležitejšie veci. Nebudete musieť premýšľať nad tým, kedy mám ísť spať, kedy si mám čo kúpiť, čo mám jesť, koľko toho mám zjesť, čo si mám uvariť. V konečnom dôsledku stihnete toho oveľa viac, ako keď neplánujete. Plánujte. Plánovanie je základ. Plánovanie a režim vám urobí poriadok v živote. Plánujte, plánujte, plánujte. Naplánovaný život vám ušetrí kopu času, zjednoduší vám život. Zoberte život do vlastných rúk, neodkladajte, začnite. Urobte niečo pre seba, pre svoju postavu, pre svoje zdravie. Začnite trénovať dnes a garantujem vám, že kvalita vášho života sa zlepší. Budete spokojní vy, budú spokojní vaši blízki, bude spokojná vaša rodina a všetci vo vašom okolí. Ak sa vám bude niekto smiať alebo ohovárať vás, kašlite na nich, je to váš život. Vezmite život do vlastných rúk, oni nežijú váš život, preto vám nemajú čo hovoriť do toho, ako žijete vy. Vezmite svoj život do vlastných rúk a pracujte na sebe. To je základ každého úspechu. Nenechajte sa odhovoriť, nenechajte si zobrať svoje sny, pracujte na sebe a úspech sa dostaví. Toľko k trom krokom k efektívnemu chudnutiu. Ďakujem, že ste si našli čas na moje krátke video. Ak sa vám páči a ešte neodoberáte môj kanál, urobte tak teraz. Ak chcete, zanechajte komentár, zanechajte svoj názor, mňa to posúva ďalej. Ak sa vám budú moje videá páčiť, určite natočím ďalšie, preto potrebujem vašu spätnú väzbu. Čaute.